Čakám ťa na rozhraní medzislov. V zmenšenej verzii miniatúr uprostred holej vety, kde pravouhlé rímy malujú futurálne asociácie previdených rovnodenností. Chcem byť svetlo, no som len mesiac v tvojom tieni. Fénix vo vranom hniezde. Krikľavo na sadle boský smutný prv rozsúkal vietor. Len tak. Čakám ťa v tieni podprahových citov. Pri poslednom polnočnom verši vypichnem tretie oko Pavúka. Prichádza čas vlnobraní. V záblesku kostebatých výdychov strácam sa do ziločiard kosoštvorca. V nálte vykričím niekoľko dotykov a omlčím všetky včerajšie slova. Keď pustíš vodu, vylejem potop. Exponát zaliaty do polslova, ukrytý v opačnom rohu, túži po zatmení. Postavím most do stratené. Bosky sa rozsypú až na pery a posledné kroky zametiem z predprav do zabudnutých pavučí. Už prestanem zapalovať iskry zo slnka. Bez vetrí rozhodím lupine záružlia, keď prstami rozčítam tvoje vzdychy a celú scenériu prefarbím na žlto citrínovým prachom.